My ako škola dodávame pekárske, cukrárske výrobky, mesiarske výrobky a všetku mednú produkciu. Snažíme sa propagovať niečo, čo sa nevolá takým povrchným názvom ako medové raňajky, ale tradičné raňajky, ktoré sú chlieb, maslo, med a mlieko, ale tieto všetky komponenty by mali ísť od miestnych producentov, aby boli čerstvé. Lebo len čerstvé veci zabezpečia naozaj kvalitnú výživu pre tie deti, pretože tie deti často dostávajú neškodné potraviny, ktoré vyhovujú všetkým predpisom, ale nehľadá sa v nich to, čo by tie potraviny mali mať, aby sa deti vyvíjali. Druhá stránka veci je, že keď tí miestni producenti dokážu predávať za konečné ceny do tých škôlok, dostávajú vlastne dvoj až trojnásobný profit. No a keď sa darí miestnym podnikateľom, tak sa rozšírujú a začínajú sa starať o svoje okolie, začínajú pásť dobytok a tak ďalej. A krajina začne vyzerať ako skutočne obhospodarovaná a starostlivo obhospodarovaná a začína byť príťažlivá pre cudzincov a pre turistiku, a to je tretí profit.